Vitajte! Spoločnosť Local Reality by vám rada predstavila dvojizbový byt v Ivanke pri Dunaji v bytovom dome na Dobšinského ulici. Je situovaný v tichej lokalite s výhľadom na Karpaty priamo z balkóna v kuchyni. Interiér bytu je z väčšej časti rekonštruovaný s použitím kvalitných a prívetivých materiálov. Vstavané skrine v spálni či sektorový nábytok v obývačke predpokladajú dostatok úložného priestoru. Do bytu je privedený optický internet, ako aj príprava pre multimediálne zariadenia. V pešej dostupnosti sú všetky služby, obchody, ale aj zdravotné stredisko či zubná ambulancia. Ideálne bývanie pre mladé rodiny. Ak sa vám byt zapáčil, neváhajte nás kontaktovať na telefónnom čísle alebo mailom.